Výhoda je v tom, že vieme uh, tú potrebu. Nie je, to, nie je to o tom, že uh, oni potom cieľia, alebo sa im oveľa horšie cieľi, čo teraz ten zákazník potrebuje, tak to uh, posielam, posielajú newsletter so, so všetkým, alebo teda cieľia reklamou na, na uh, nejaký mainstream aj s mainstreamovou ponukou. Takže naša výhoda je v tom, že uh, vieme presnejšie, čo zákazník potrebuje. Ale áno, odchádza nám v troch rokoch. No. To je ako, to, to, naše nešťastie. Marketing obedu. 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Vedieť tak, čo potrebuje naša cieľová skupina. To by bolo niečo. Väčšinou si to len domýšľame na základe toho, čo vyhľadávajú na internete a aké stránky navštevujú. No sú však aj výnimky, Niektoré značky presne vedia, čo ich cieľová skupina potrebuje, dokonca ešte skôr, ako to zistí samotná cieľovka. Takouto výnimkou je napríklad značka Fido. Fido je lídrom na trhu v predaji dojčenského tovaru a veci pre bábetka. Šéf Fido Miroslav Kadleček nám dnes porozpráva o tom, ako chirurgicky presne vedia za cieľi zákazníka podľa veku ich dieťaťa. Sledujete marketing k obedu. Ak sa vám páči, začnite ho odoberať vo svojej obľúbenej apke. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka z Basta Digital. Miroslav, vitajte v relácii Marketing Obedu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A hneď prvá otázka, aká je cieľová skupina obchodov a e-shopu Fido? Takže ono to vychádza z toho, čím sa zaoberáme. Sme, sme primárne predajca kojeneckého sortimentu, takže všetko, čo potrebuje mamička pred narodením, svojho dieťaťa a až po uh, tri roky jeho veku. To znamená, že sa rozprávame čisto o ženách, alebo aj muži sú cieľovka? Áno, áno, uh, tú otázku dostávam, dostávam veľmi často, uh, rozširovať cieľovku. Primárne to je tak, treba si to skor predstaviť naozaj uh, v tom reálnom, reálnom živote, ako to, ako to funguje. Uh, keď, keď uh, predtým, ako žena otehotne alebo vôbec začne rozmýšľať o tom, že by, že by, mala, že by mala dieťa, alebo tí partneri, uh, nevedia o tomto svete rodičovstva a, a uh, potrieb pre bábetko nič. A je to prirodzené, lebo tú potrebu, tú potrebu nemali a vôbec ju, vôbec ju neriešili. A uh, kto je v tom vždy aktívnejší, sú mamičky alebo teda budúce mamičky, ktoré e, začnú skôr riešiť to, e, čo bude potrebovať, e, prípadne kde chce rodiť a, a čo treba vybaviť pred pôrodom, čo po pôrode a tak ďalej. Takže e, určite je viacej e, mamičky a oteckovia sú skôr e, tým dopunkom v momente, kedy prichádza ku kúpe nejakých technickejších vecí, ako Čiže sú a kočíky. Uh, Áno, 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 toto je, toto je tak, že mamička príde na prvú návštevu vždy popozerať a potom na druhú návštevu s manželom aj s to kartou nakupovať. Môžem potvrdiť, že aj pri iných klientov, ktorí nie sú čisto na detský sortiment orientovaní, napríklad dovolenka, tak funguje to tak, že uh, síce... Bankomatová karta patrí pánovi manželovi, ale pani manželka rozhoduje a naozaj už to vidíme aj v Google Analytics a ostatných nástrojoch, že oveľa viacej tam tej ženskej navštevnosti A nehovoríme iba či s mamičkách. Áno, ale ono to zase vychádza, vychádza, celkovo uh, z, tých, z, tých, z, tej potreby, alebo z tej životnej situácie. Uh, Koľkokrát za život kupujete kočík? Raz, dvakrát. Stane sa asi, že oveľa viackrát za život kúpujete auto alebo úplne, úplne iné veci. Takže naozaj je to veľmi špecifický moment v živote každého človeka a, a stretne sa s ním naozaj málokrát v živote. Takže tí partneri je prirodzené, že prichádzajú potom spoločne a spoločne sa rozhodujú. A predsa len je to veľký deň alebo teda veľká vec v ich živote. To je pravda. Rada to stiahnem aj na seba, som vám spomínala ešte pred natáčaním, že sama som vaša cieľovka, mám dvojročnú cerku doma a pamätám si teda ten moment, že som si našla na teste dve čiarky a teraz čo, kedy mám ísť tomu doktoru, že úplne základné praktické záležitosti, ktoré treba riešiť, na čo som robila. Prišla som v počítaču, začala som googliť, čiže naozaj tam už je ten moment, kedy... Uh, už ten internet vie o mne, že asi sa niečo deje. Ano. A to je moja rovno ďalšia otázka. V akom momente teda sa snažíte už osloviť toho potenciálneho zákazníka? Um, toto je um, komplikované. Záleží. V minulosti to bolo tak, alebo bolo to bolo jednoduchšie. Stačilo, že ste uh, inzerovali v časopisoch mamičkovských a vlastne a to stačilo tak. Ano. A uh, teraz naozaj tým, že tým, že a, mamičky vyhľadávajú, ako ten prvý kontakt je s internetom, prípadne a, prichádza a, k nejakej kamarátke alebo k nejakej sestre, alebo to je jedno, že akože, zo svojho okolia, zbiera nejaké informácie a potom, a potom na internete. Takže a, my už v tej podstate veci, a, čo robíme a ako dlho, tak a, jednak je relatívne jednoduché nás nájsť a, na, na internete, ale tiež určite v e, rôznych e, skupinách e, mamičkovských na Facebooku, e, Instagrame a tak ďalej, všade, kde je možné stretnúť e, toho potenciálneho zákazníka nášho. To bola vlastne moja ďalšia otázka, či využívate nejaký obsahový marketing, snažíte sa písať nejaké články na Modrý koník napríklad. Áno, áno, určite. Ale tým, že naozaj ten diapazon je tak široký, tak si musíme vyberať a, a, a to, kde, kde, kedy, akým spôsobom budeme, budeme buď čo inzerovať, alebo o čom budeme rozprávať. Jednak máme my svoju vlastnú blogovú. O, časť na, na webe, o, kde tvoríme obsahový marketing. A potom o, takisto s modrým koníkom o, robíme niektoré veci. A, a cez influencerov a, a klasické o, stránky Facebookové, Instagramové a, a, týmto, týmto spôsobom je to naozaj tých kanálov je nespočet by ste potrebovali celú armádu marketérov, aby ste všetko obsiahli v 100%. <laughs> áno, áno, áno. áno. Uh, ale nie je to až tak um, ako keby komplikované. Niečo, pokiaľ nás, kam nás uh, meta pustí, tak nám sa dá, nás sa dá, dá mm. zacieliť. A potom m, čo najviac je, áno. Ako to, je, to je toho obsahu a kvalitného obsahu. Mm. Čiže lebo lebo tu určite poznáte, uh, keď si začala niečo hľadať, na internete, tak zrazu tam bolo strašne veľa informácie o informácii a o strašne veľa rôznych zdrojov. No a, a tam začína byť to nebezpečie a teraz toto to vlastne píše, lebo mám pocit, že vlastne hoci kto, kto uh, má klávesnicu, <laughs> tak, tak uh, má, má pocit, že uh, môže k téme niečo povedať. Takže uh, my sa snažíme si vyberať uh, odborníkov, uh, lekárov a týchto naozaj, že majú čo povedať k danej téme. Uh -huh. Presne to mi napadlo, tá dôveryhodnosť je asi veľmi dôležitá. Sama to vnímam a nielen v tom online svete, ale aj v offline svete poradí mi kamarátka, svokra, teta z druhého kolena. Každý má k tej téme čo povedať a každý má úplne iný názor a ten ich je úplne ten najsprávnejší. A potom prídem na internet a deje sa to isté. Čiže vaša snaha je, aby vám to Všetky tie informácie podložili nejakí odborníci. Áno, aj. A čo sa týka už, záleží to, aké témy, tých tém je strašne veľa. To je, a, a, čo sa týka tovaru, alebo teda tých potrieb, ktoré budú rodičia potrebovať, a, keďže máme dlhú históriu, tak a, už naozaj poznáme a, my sami strašne lepéci. Personál na predajniach, a, ktorých máme... A, osem po Slovensku, je školený a, a vie podať tie informácie z reality, z tých skúseností a tá dôveryhodnosť, no dlhodobo máme na eureke 97-98% a, a takisto dostávame veľmi dobré recenzie na, na obchody a na personál. Takže dôveryhodnosť je taká tá konzistentnosť v tom, čo robíte. A, a v tom, že e, tí rodičia e, sa vám vracajú a, a sú e, radi za to, akým spôsobom im, im, im poradíte. Lebo oni naozaj vstúpia do vesmíru, ktorý e, im nič nehovorí a chcú sa v ňom zorientovať. No a našou úlohou je v prvom rade ich tam zorientovať a dobre im poradiť. Mm -hmm. Ešte vám prihrejem polievočku. Keď som sa pripravovala na tento podcast, na Facebooku sú také skupiny mamičiek. Vždy podľa toho, v aký mesiac rodíte, tak taká skupina vznikne. Čiže ja som mala termín oktober 2021 mám skupinu Oktober roku 2021 a je tam asi 300 žien zo Slovenska, ktoré teda si zájomne radia, čo a ako prebieha už, to, už počas toho tehotenstva až doteraz, mm -hmm. či vaše dieťa chodí, či rozpráva a tak ďalej. No a ja som sa teda opýtala, že či poznáte značku Fido a či ste s ňou spokojní, a aby som mala teda predstavu, že ako je to známe na Slovensku aj takto v takej bublinke. No 8 komentárov, akože z 300 ľudí 8 komentárov mi tam pristalo, že super, sme veľmi spokojní, nakupujeme plienok, cez prebalovak, všetko, všetko, všetko. Tak si hovorím, že asi to robíte dobre. Ďakujem zákazníkom. Uh, no, robíme dobre, robíme to dlho a snažíme sa to robiť hlavne pro zákaznícky. Uh, a a to, je, to je ten cieľ, ako, asi uh, každý každý marketer uh, rieši to, aby jeho službu alebo produkt, zákazník, zákazník mal rád. Ale, ale to sa nepodarí zo dňa na deň, to nie, to nie je okamžité. A hlavne, hlavne v tomto našom segmente. On je veľmi špecifický, špecifický tým, že ten náš zákazník začne byť, povedzme matka, od momentu, kedy začne, začne riešiť, že je tehotná a asi niečo bude potrebovať. A potom do troch rokov veku dieťaťa. Tamto, tamto končí. A končí to hlavne kvôli tým konkrétnym potrebám. V tých troch rokoch už to dieťa nemá nič také špecifické, alebo teda oblečenie ale každá fashion značka, ktorú si vymyslíme a ktorú si povieme, má detskú kolekciu. Uh -huh. Takže veľmi silná konkurencia. A druhá taká veľká skupina sú hračky. A to je zase úplne iný svet uh, s hasdromatelom a všetkým ostatným. Takže na to sú zase um, iní špecialisti. Takže akokoľvek je uh, s nami zákazník spokojný, tak v troch rokoch veku dieťaťa odchádza. A, a ide, ide preč a my už nemáme čo ponúknuť. Uh -huh. a, a áno, môže sa vrátiť pri druhom dieťati, alebo, alebo uh, nejakým spôsobom, keď chce niekoho obdarovať, niekoho v okolí a tak ďalej, Ale, ale ten, uh, tie jeho hlavné potreby končia. Na druhej strane, a tento náš segment je jeden z najpredikovateľnejších uh, v potrebách zákazníka. Tým, že je uh, daný vývojom dieťaťa. Takže my vieme čo potrebuje mamička v prvom mesiaci, druhom, treťom alebo teda bábetko, Až, až po tie tri roky a, a je to vlastne pri všetkých totožné alebo, alebo veľmi, veľmi podobné. A, tým, že nenecho v 9 mesiacoch budete potrebovať ísť z, z vajíčka dal do srrečky. Hotovo. Je to, je to tak, dieťa už sedí a, a vo vajíčku sa už nezmestí. Takže je čas na nákup autosedačky a začať sa obzerať, čo je v ponuke a, a čo by vlastne ten zákazník chcel. A takto to je vlastne so všetkým. Mm -hmm. Rovno sa dostávame k téme FIDO klubu, áno. pretože ten vám práve umožňuje získať informáciu o tom, koľko rokov má konkrétne dieťa, alebo teda kedy sa narodí dieťa daného potenciálneho zákazníka. Áno. Um, my sme sa rozhodli to postaviť uh, takýmto spôsobom, lebo je to najlogickejšie, uh, jak pre nás, tak uh, potom aj pre našich zákazníkov. Uh, Fido Club je uh, taká už nadstavba alebo druhá generácia uh, programu, ktorý uh, sa predtým volal Spokojná mamička, ale uh, podstata je v tom, že uh, zákazník pri vstupe nám musí odovzdať Dátum narodenia dieťaťa. Musím? Najprv, áno, bez toho, bez toho ó, sa nedá, nedá vstúpiť a vysvetlím, vysvetlím prečo. Ide tam primárne, primárne o to, že my ó, potom na základe tohto vieme ó, dátumu, vieme komunikovať a, a riešiť po tie potreby, ktoré, ktoré, tam, ktoré tam sú. Skôr mám otázku, či musím sa zaregistrovať do FIDO klubu, aby som u vás nakúpila? Nie, nie. Ako mám motiváciu ísť do toho FIDO klubu? Um, to je, máme tam niekoľko, niekoľko levelov. Uh, jedna tá základná vec, ktorú uh, ja za každým vysvetľujem, je to, že budete dostávať informácie v čase, kedy ich potrebujete. Uh -huh. uh, je, to, je to o tom, že keď budete tehotná, tak vám budú prichádzať newslettery o tom, ako sa vaše babetko vyvíja. To, že uh, by ste mala ísť zanedlho na, na ultrasound. Uh, to, čo budete potrebovať do pôrodnice a tak ďalej a tak ďalej. Až potom uh, pri tých, uh, už keď sa narodí, tak potom, aké sú, sú ďalšie potreby. Okrem toho uh, motivujeme zákazníkov pri nákupe na 49 eur, tým, že dostanú uh, kupóny s ďalšími zľavami až do 20%. Uh, je tam napríklad 5% kupón na uh, Pampers. Uh, kedykoľvek uh, pri vstupe je tam doprava zdarma a veľa, ne, veľa ďalších iných, iných takýchto benefitov. Veľká väčšosť, oceňujú zákazníci, je aj kalendár akcií. Uh, kedy vlastne mamička uh, po vstupe do Fido klubu uh, uvidí to, kedy bude na uh, plienky, kozmetiku uh, aká, aká akcia, vie si takto ten nákup plánovať. Takže tých benefitov tam je, tam je viacero a to, že to Dáva zmysel, dokazujú trošku, trošku aj čísla, kedy máme priemernú otváranosť newsletteru 60%. To je ako nadpriemerné číslo Určite. celkovo. A, a jeden z newsletterov má až 80%. Takže ako keby, je, to, je, to naozaj, je to naozaj... Takže zákazníci najprv sa obávajú, že čo sa, že čo sa bude diať, prečo mám to odovzdať. Keď im to vysvetlíme, tak potom pochopia, OK, asi to dáva zmysel pre obidve mm. strany. Stávalo sa nám to, že nám mamičky dali dátum 1.1. nejaký, aby to bolo o, akože anonimné, aby sme to naozaj nevedeli. A potom sami nás kontaktovali naspäť, že prosím zmente mi to, lebo mi chodia uh, informácie, ktoré práve nepotrebujem a sú, a sú úplne, úplne mimo. A to dokazuje vlastne aj uh, to, čo ste hovorili o tej facebookovej skupine, že tie mamičky sa chcú zgrupovať uh, do skupín, uh, kde sú uh, iné mamičky s totožnými uh, problémami, potrebami, otázkami. A, a to len dokazuje to, že to naše nastavenie je správne. Uh -huh. uh ja som tak nad tým rozmýšľala, že čo je naozaj tá prioritná motivácia. Úprimne, keď mi niekto povie, že mi niečo bude posielať, tak si poviem, že chodí mi 10 newsletterov denne od koho, že nepotrebujem ďalší. V tom momente si neuvedomím, že mi je to až tak užitočné. Ale tá zľava to už neveľmi zaujímavo. A dokonca teraz, keď som si popriklikávala Fido, tak mi začalo chodiť na Facebook dynamická remarketingová kampaň, kde bola základná cena a pod ňou bola, že vo Fido klube taká taká cena. Čiže vidím, že to máte naozaj prepracované aj s tou akciou, že naozaj Zákazník je silno motivovaný aj cez tú cenu? Je to uh, áno, motivácia a na druhej strane odmena za vernosť. Uh, ono to je postavené na tom, že tie kupóny tiež majú nejakú platnosť mm -hmm. a, a ide, ide o to, že pozývame zákazníka naspäť, aby sa, aby sa vrátil. A za to, že sa vráti mu dávame zľavu, dávame mu teda ten zľavový kupón, aby ten nákup pre ňoho bol, ňo bol výhodnejší, alebo teda, teda lepší. A tým sa snažíme aj mamičkám a rodinám pomáhať trošku finančne. Že naozaj, naozaj tie zľavy niekedy môžu byť zaujímavé. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Chodte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Túto otázku neviem, či mi budete e, vedieť povedať. Aký podiel nákupov tvoria práve tí kluboví zákazníci? Áno. Uh, podiel nákupov na kamenných predajniach klubových zákazníkov je 50 uh -huh. uh, aktuálne. A čo je druhé zaujímavejšie číslo, že uh, obrat týchto zákazníkov tvorí až 75 z celkového obratu. Uh -huh. To znamená, že uh, klubový zákazník je oveľa hodnotnejší. Na online uh, to máme až 64 uh, sú kluboví zákazníci a robia 74 celkového celkového obratu. Mm -hmm. Čiže sú pre vás určite hodnotnejší, zaujímavejší. Sú, ale je to presne spôsobené tým, že uh, sa ten kruh stále uzatvára. Uh, dostávate dobré informácie, uh, potom si viete dobre vybrať, ale dostávate k tomu nejaký benefit so zľavou a máte dôvod nakúpiť viacej. Lebo máte viacej informácií, máte k tomu dobrú cenu. A takto sa vraciame, vraciame v, kruhu, mm -hmm. v kruhu nazpäť. Čiže asi najväčšia výzva je pre vás dostať ľudí do toho klubu a potom už to funguje. Áno, dostať uh, zákazníkov do klubu a hlavne uh, dostať ich k nám na predajňu alebo na online. To, to ešte je... lepšie funguje, tá predajňa osobná, uh, osobný kontakt? Určite, určite áno. Um, určite to zažilo teraz veľa, veľa obchodníkov uh, počas toho, strašného obdobia pred dvoch rokov, kedy sa zavreli predajne, tak všetci si mysleli, že už bude len online. Už bude a zákazníci sa presunuli z kameňa na online a už tam ostanú. No, všetci sme sa presvedčili, že to tak nie je a zákazníci sa vrátili do kamenných predajní a si myslím, že to takto navždy, navždy nejakým spôsobom ostane. Môžu byť segmenty, v ktorých ten, ten uh, online uh, môže stále rásť a, a nie je potrebné to, to fyzično. Mm -hmm. Ale v našom prípade, mamička si chce ten kočík chytiť. Áno, jasné. Aj, aj tá dôveryhodnosť, potrebujem si to vyskúšať. Čo áno, áno. A ten personál uh, je ešte inak, uh, mamička má veľa otázok. A, a teraz nielen o kočíku, alebo čokoľvek Inom, uh, predsa len toho sortimentu. My máme 30 tisíc na, na <súdňujem> v ponuke. <súdňujem> takže je to naozaj od uh, dudlíku až po autosedačku a od um, oblečenia, pokúpanie, kúpanie, uh, k hygiene a, a k um, postielkám na spanie. Takže, takže naozaj je tam, toho, je tam toho veľa a ten personál uh, vie uh, vysvetliť rozdiely. To je to, kedy pri nákupe online si tie informácie doplnkové musíte dohľadať alebo si to potom porovnať, to, čo je v popise jedného produktu, druhého produktu a čo vám viac vyhovuje. Na tej predani tú odpoveď dostanete celkom rýchlo a zrozumiteľne. OK, teraz teda máte tú informáciu, že mám 9-mesačné dieťa. Áno. Čo sa bude diať ďalej, kde všade, akými kanálmi ma informujete, čo ďalej potrebujem. Primárne to je cez newsletter, kde máme nastavený automat, ktorý má si aktuálne 45 alebo 48 kampaní a, a ktoré sa odvíjajú sa od dátumu do, do dátumu narodenia. To znamená, že máme identifikované časy, v ktorých sa deje niečo významnejšie. A práve v tých 9 mesiacoch napríklad by sme s vami riešili tú autoseračku. Ano. Alebo teda vás informovali, že uh, je to takto, uh, je potrebné si dávať pozor na, na tieto veci. Uh, nasmerujeme vás na blog, ako si vybrať autoseračku uh, s viacerými informáciami a dáme vám nejakú základnú ponuku. A to je vlastne tá prvotná, prvotná vec. A, a potom už to rozhodnutie je, je, je na mamičke, čo o, o, urobí, či nás navštíví na kamenej predajni alebo, alebo prídete z online. Mm -hmm, takže ten e-mail, aj na sociálnych sieťach sa dozviem niečo špecifické pre mňa, alebo... No, takéto, ak sa pýtate už na také detálne cieľenie, tak, tak také nemáme. Tak, tak ďaleko nie sme a, a trošku komplikovanejšie. Predsa len cookies uh, sú, sú jed, jedna záležitosť, ale zase uh, to vychádza uh, z, tej, z tej potreby. A keď uh, má začne riešiť, že niečo potrebuje, tak uh, všetci dobre vieme, uh, že prichádza reklama na základe toho, čo vyhľadávam. Takže zase no. takže tam, tam prichádza nejaká ponuka, nejaká informácia. Uh, čo sa týka influencerov a celkovo sociálnych sietí, uh, ide viac o všeobecnejšie ja. informácie, lebo uh, tam sa ťažko rozdieluje, kto nás práve sleduje. Samozrejme, majú širokú cieľovku, tam ne, nemá cieľovku iba jednoročných detí, čiže presne, to by bolo nemožné. Uh, SMS kampani, tiež robíte? Práve teraz uh, uvažujeme nad, uh, nad uh, takouto možnosťou. Máme od jednej uh, spoločnosti ponuku a, a riešime to s nimi, že akým spôsobom by sa to dalo spraviť, tak aby to nebolo násilné a, a aby to bolo také prirodzené a, a tak, jak robíme aj ostatné veci naozaj, aby to cieľilo uh, v tej potrebe. Nikto nechce byť otravovaný. Presne Hapem. tak. Dobre, to sme si povedali, uh, riešite potreby uh, maminy, ktorá má práve 9-mesačné dieťa. Máte ešte aj iné typy kampány, ako napríklad na narodeniny a podobne? Áno, áno. Uh, máme, ale to sú vo finále tri kampane, prvý rok, druhý rok, tretí rok, kde taktiež dostane zákazník informáciu alebo teda poďakovanie, prichádza nejaká motivácia vo forme zľavy a, a typy na darčeky čo by bolo vhodné pre ročné, dvojročné, trojročné dieťa a, a čo im dokážeme ponúknuť. Máte vyriešené aj takú pokročilejšiu záležitosť, že ja otehotním druhýkrát a akú ak má motiváciu to do toho klubu zapísať, že čakám ďalšie bábo? Zas týmto istým uh, spôsobom uh, prísť a, a dopísať si uh, informácie, tak aby ma zas začali chodiť informácie, aby ste uh, mohli získavať benefity. Ale áno, pri uh, druhom dieťati je, je uh, tá mamička už o niečo skúsenejšia, už má vyhranený názor, čo potrebuje, alebo čo sa jej dobre používalo a čo, a čo naopak potom používala menej, alebo, alebo vo finále nepotrebovala. Takže uh, už ide cieľenejšie. Že už, tá edukácia už tam nie je uh, tak, uh, tak nutná a, a nie je to, nie je to uh, vtedy je pre ňu zaujímavé, skôr tie zlavy ako tie informácie, lebo tie už, už to zažila. no. Czyli jest dość prawdopodobne, że większość o tych drugich dzieciach już nie wiecie. Um... To nie je pravda, tým, že sa nám zapíšu a, a, a povedia, že to, je, že to je druhé dieťa, alebo teda e, už je v databázi a je tam teda e, s ďalším dieťaťom. Vieme, vieme o tom, ale, ale ako hovorím, zase treba brať do úvahy to, že tá skupina je, je oveľa, oveľa menšia. E, na Slovensku len 50% e, e, ľudí celkovo má druhé a viac... Po, druhé a tretie, alebo viac detí teda. Mm -hmm. uh, takže takže uh, z tých 50 tisíc národných detí uh, sa to zmrstne na, na 25, ktorí majú druhé, tretie, štvrté. Takže zase uh, tá skupina je, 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 je menšia. Je výrazne menšia. Uh -huh. a už sme sa rozprávali o tom, že váš zákazník, alebo životný cyklus zákazníka je výrazne kratší ako nejaká biela elektronika alebo podobne. Tam je to v podstate celoživotný cyklus. V čom vidíte výhodu uh, vášho prípadu oproti inému e-shopu, ktorý má živ životný cyklus mnoho rokov? Výhoda je v tom, že vieme uh, tú potrebu. Nie je, to, nie je to o tom, že... Uh oni potom cieľia, alebo sa im oveľa horšie cieľi, čo teraz ten zákazník potrebuje, tak to uh, posielam, posielajú newsletter so, so všetkým, alebo teda cieľia reklamou na, na uh, nejaký mainstream aj s mainstreamovou ponukou. Takže naša výhoda je v tom, že uh, vieme presnejšie, čo zákazník potrebuje, ale áno, odchádza nám v troch rokoch. No. To je ako to naše nešťastie. Uh -huh. A zase na druhú stranu ja rozmýšľam, že viete si perfektne vypočítať, aký náklad na toho zákazníka miniete versus koľko na ňom sa viete zarobiť priemere. Že si viete oveľa lepšie vypočítať ako nejaká biela elektronika, ktorá to má proste od nevidím do nevidín. Áno, ale 40 rokov. To je pravda. <laughs> takže, takže je to dlhšie. Áno, dá sa s tým určite pracovať rôznym spôsobom, ale podstata vlastne aj tohto celého je o tom, aby zákazníci boli spokojní. To je ako to, aby to, aby to zaznelo. Matematika v tom určite hrá veľkú rolu, ale, ale len spokojný zákazník. Sa vám, sa vám vráti. Len spokojný zákazník odovzdá uh, dobrú referenciu. Vašich 8 uh, prípadov, kedy mamičky napísali, to je to, je to uh, o čo nám ide. A o to nám ide aj v tom uh, našom programe a v celkom existovaní. Spokojný zákazník, ktorý uh, potom nás ďalej odporúča a, a vracia sa k nám. Tých 8 recenzií je veľmi dobré číslo, lebo ako všetci vieme, každý radšej nadáva ako pochváli. Čiže keby mal niekto problém, tak určite by to tam napísal, ale nikto taký nebol. Čiže naozaj, poviem si, že 8 je málo, ale to znamená, že naozaj v tej mojej bublinke tá spokojnosť je vysoká. Opäť ďakujeme zákazníkom. A čo sa týka tónu komunikácie, je nejakým spôsobom iný oproti inému segmentu. Pýtam sa kvôli tomu, že berem tak mamičky, uh, alebo teda Rodičia všeobecne sú citliví na toto svoje obdobie životné, na všetko, čo sa okolo nich deje a hlavne čo sa deje s ich dieťaťom. Či tá komunikácia musí byť e, v tých reklamách napríklad iná ako v spomínanej bielej elektronike? Hmm. Um, všetky veľké značky sa snažia dostať e, k sebe nejaký pocit si ho nejakým spôsobom privlastniť a takýmto spôsobom komunikovať. Od nápojov, koakoli, ako uži si život, až, až po až kľudne auta, kedy sa, sa uh, hovorí uh, in, o iných pocitoch. Uh, a privlastniť si to uh, uh, tak, aby ten zákazník to nevnímal len ako brand a transakciu, ale aby uh, k tomu získaval nejaký vzťah. Uh, my máme tú výhodu, že my tie pozitívne pocity máme na tej predajni. Oni tam prichádzajú s tými rodičmi, ktorí prichádzajú kvôli tomu, že sa chcú postarať o svoje dieťa. A vlastne, poviem tak trošku romantickejšie, že prichádza láska. Takže, takže my nemusíme si vymýšľať nejaký pocit, nemusíme tam ho nejakým spôsobom umelo pridávať alebo, alebo to tvarovať tak, aby ten zákazník mal nejaký pocit pri tom nakupovaní. On prichádza z toho dôvodu, že sa chce postreľovať svoje dieťa a, a prípadne môže mať nejaké obavy a našu úlohou je z toho vybiesť a urobiť ho šťastným tým spôsobom, že odchádza, že sa dostal informácie, prípadne kúpil produkty, ktoré mu pomôžu v tom, v tom živote postarať sa no, o to najdôležitejšie, čo, čo, čo má alebo čo bude mať, a to je dieťa. Takže, takže čo sa týka tónu komunikácie, nemusíme si my vymýšľať niečo, niečo navyše. A, a, a tá, tá, tie city tam, tam všade sú, ale čo sa snažíme nebyť infantilní, na to som ja trošku... trošku No to nemám, nemám rád, lebo veľa, veľa marketérov alebo ľudí si myslí, že pri deťoch musí, musí zbehnúť do nejakého až moc hračkového, medvedíkového sveta, kde všetko by malo byť také nejaké detské. Ale ja to vnímam tak, že tá žena predtým, ako otehotnila, chodila do tých svojich textilných značiek obchodov, kde to vyzerá moderne a, a krásne. Chodila nakupovať e, do, do obchodov, ktoré sa k nej prihovárali e, jej farbami, jej, e, modernými farbami, e, modernou rečou. A, a my teraz nechceme sa tváriať, že a teraz si otehotnela a zrazu už len všade len macko a všetko už bude len, len uh, o horkálke a, a, a o nejakom rúžovom svete. Takže, takže uh, vecné, vecné informácie, uh, ktoré, ktoré potrebuje, uh, s tým, že uh, jej chceme pomôcť, ale v rečou, ktorá je pre ňu pre normálna. Mene máte, ďakujeme. <laughs> a ja mám ešte takú malú zákernú otázku, používate slovičko mamička? Ja som to tiež sama použila, ale používate ho. Áno, áno, ale uh, ide, ide o to, že v akom... Uh, v, v, akom v akom kontekste? Mhm. Uh, je to... Interne hovoríme zákazník a, a keď sa bavíme o mamičkách uh, myslíme tým, že definujeme uh, toho, kto už má dieťa a, a kto je našim zákazníkom. Rozumiem. Väčšina z nás to nemá rado, preto sa na to pýtam, ale vidíte, sama ako, som ako to Ako by chcela byť nazývaná? Mamina, mama. Uh -huh. Áno, áno, to je uh, zaujímavé sa na tým zamyslieť, teda, že jak to, jak to obmeniť. Super, ďakujeme. No a posledná na najdôležitejšia otázka tohto podcastu, čo si dnes dáte na obed? Uh, keďže je dosť teplo, tak niečo ľahké. Súhlasím. Treba si vyberať nejaký šalátik. <laughs> Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.